Čia? Jalčaková. A kde bývaš? V Andrejovej. A chodíš do materskej škôlky? Áno, do materskej. Áno. A pamätáš si, čo ti doniesol Ježiško? Áno. A čo ti doniesol? Skús nám povedať. No, zvieratka, ktoré dá sa do nich plastelina, zatlačí sa so sedačkou a tak sa rastú vlasy a ja ich tak češem pekne. Ja som dostala skladačku, šipkovú vlženku, perom a kapu rozprávku, kapitán Lesa, no a ešte sklada. No, veľmi bohatý bol Ježiško. No, to sa mi páči. Vidíš, že si aj pamätáš, stromček už nemáte. Ale sme mali, ale teraz sme pomohli ockovi ho zložiť naspäť tam hore. Áno, tam bude čakať, keď Ježiško prinesie na budúci rok. No a som počula, že pekne spievaš. I ty, i celá rodinka. Čo nám zaspievate? No, babka hovorí obe. No. Je to tu, čo sme teraz vonku spievali o tej jedličke. Aha, o jedličke? No tak skúsme. 3, 4. Vítaj náš stromček, náš zelené šaty máš, pekne rovno stojíš, zimy sa nebojíš, dáme ti sviečačky na tvoje vetvičky, dáme ti hviezdičky na tvoje šatičky, veď ťa okrašlíme, pekne zaspievame. La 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 la, la la la, la la la, la la la. Krásne, že som takú krásnu pieseň nepočula. Veľmi pekná. Aj básničku viete? No skús. 3, 4. Veľká kôrka na chlebe a v tej kôrke striedka, veselo je na svete tomu, kto má detka. Krásne. Pekne si spievala. A farby poznáš? Áno. No skúsime, či poznáš farby. Červená, zelená, žltá, biela, modrá. Výborne. No a číslice poznáš? Aké sú tu? Skús. 1, 2, 3, 4, 5. A pôjdeme striedavo. 3, 2, 5, 4 i 1. Výborne. A tam máme nejaké domáce zvieratka. Poznáš niektoré zvieratka? Vidíš tam? No, poznám všetky. No, vymenuj ich. No, moriak, pes, tamienek. No, pekne, áno. No, kravička, prasiatka, sliepky, husy, kohút, no, ovečka, koník, zajačík. Výborne, málo kto toľko videl ako tých zvieratiek tam. A ešte čo tam zabudla? Mačička. Mačičku. No, som tam videla. Áno. A doma máte nejaké zvieratko? Áno, rybky. Rybky máte, aj zajac je tam, výborne. Krásne. Tam je pes, vidím ho. Áno, aj psa tam máme, výborne. Tak, že si všetko pekne vedela, to sme veľmi spokojní. Krásne spievate. Všetci doma radi spievate? No, ja som niekedy spievala aj v aute také perfektné pesničky, tam hrala tak, Ocko povedal, že je to moja pesnička. Ale čo? No vidíš, aj v kostolíku spievaš? No, spievala som, no. Áno. A vieš takú modlitbičku k anieličkovi, stražničkovi? Aniel Boží, či ja Ja som? viem iba Otče náš. No skús. Otče náš, ktorý si na nebesiach, posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako nebi
nebi taký na zemi chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpoznám naše viny, ako i my odpúšťame svojim vinníkom a neuved nás do pokúšenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje kráľovstvo, moc i sláva Otca i Syna i Svätého Ducha, teraz je vždycky na veky vekov. Amen. Krásne, bez chybičky všetko. No, tak ty si veľmi šikovné dievčatko. Dobre, a teraz popracujeme spolu. Budeme dať čo kresliť, písať. Verím, že to pôjde šikovne. Dobre? No, toto zoberieme, dám ti čistý papier. Dobre, a ocko nás počká.